No všetci čaute a dneska bude video o tom, ako budeme upratovať túto izbičku Rastyho, lebo každú chvíľu môže odísť. No, upratovať budeme. Maxus, poď sem. To je sranda. Toto. Pozrite sa, ako to teraz vyzerá. No, počkajte 5 minút. Keď Max chce spávať sliepok. Dobre, idem ďalej upratovať. Už som sa trafil pod hlavu, ty kokos. Bože. Kokos. To fakt boli. Idem ďalej. No tak toto vyhodím, ale už to vyzerá lepšie, no. Keď takto. Ešte tuto niečo s týmto vymyslím. Aj s týmto. Ale toto je už rilná prhlava. Čo mám robiť? Čo, Rastik? Si rád? Áno či ne? Ne? No vidím. Dobre, idem ďalej. Lebo viete čo? Urobím teraz s palicami. Rýchlo to tu dám. Alebo zoberiem si toto všetko tam. Rastík. Vyhadzujeme to všetko. Takto. Ďalej. Zase som sa trafil na hlavu. Bože. Pijeme vodičku. Idem robiť ďalej s palicami. Chytaj, Jimmy. Neurobím to. Takto. Poďme ďalej palice. Poďme na to. Túto paličku doma. Takto, no a teraz ide najlepšie. Zase prhlava. Najlepšie. Pozrieme sa rýchlo. Sekundu. Funguje? No áno, funguje. No a teraz už troška zastavíme video. Rýchlo to takto spravíme. Stačí jednu chvíľu. Tam vidíte Rička Maxa. Rýchlo. Maxus, dobrý deň. No tak už sa končí video a všetkým čaute. Teraz aj psíčky to povedia. Kde ste?